Napriek nepriaznivej pandemickej situácii tento rok tekvice v Žarnovici boli. Hovoríme o 13. ročníku súťaže o najkrajšiu tekvicu. Sú dve kategórie, tekvica vyrezávaná a tekvica ako dekorácia. Čo sa týka počtu ľudí alebo účastníkov súťažiacich, tak môžem povedať, že sme sklamaní, pretože 15 je málo a je to tak polovica oproti minulému roku, alebo väčšia polovica, neexistuje kúsok viac, pretože minulý rok bolo 29 a vždycky to bývalo okolo tých 30. Neviem, čo to spôsobilo, pretože možno aj terajšia situácia, možno dážď, ale v podstate snažili sme sa to pripraviť, toto podujatie, ako sú umožnené hygienicko-epidemiologické podmienky, pretože aj keby sme boli plánovali, že to von spravíme, ťažko zmenili sa, takže riešili sme to takýmto spôsobom. Ten spôsob súťaženia zostal rovnaký ako po minulé roky. Zmenil sa jedine priebeh. Súťaž tento rok trvala 2 dni. Prvý deň súťažiaci nosili svoje výrobky a druhý deň bolo vyhodnotenie s individuálnym prevzatím cien. Medzi tým samozrejme trojčlenná porota tohtoročné výtvory ohodnotila. Porotu hlavne zaujali vyrezávané tekvice, s ktorými si tí, ktorí to vyrezávali, ozaj dali záležať a sú veľmi pekné. Potom sú tu aj pekné dekorácie, ktoré síce nie sú práve tekvice, ale ako keby také napodobeniny, sú vyrobené z papiera alebo z iných materiálov a dotvorené prírodninami. Porota ako za najväčšiu tekvicu vyhodnotila tekvicu, ktorú priniesla Lívia Duchajová a ktorej dala názov Dalmatín. A cenu poroty za nápaditosť udelila Pavlíne Dankovej za tekvicu s názvom Tekvica pre popolušku. V kategórii tekvica vyrezávaná udelila porota len dve ocenenia. Prvé miesto získala Sara Dzurová s tekvicou Rockford, druhá bola Barborka Cabáneková s tekvicou Psík. V kategórii tekvica ako dekorácia zvíťazila Sofia Maslenová s tekvicou Biela jeseň, druhá bola Simona Duchajová s tekvicou Veľryby na dovolenke a ako tretí sa umiestnil Patrik Bobiš s tekvicou Záhrada. Všetci sme to robili. Všetci to je kto? Sestri, tato, mama. Aha. A čo to je? Čo ste to vyrezali? Rockford. Rockford? Harry Rockford Potter. Aha, takže to je z filmu v podstate, mm-hmm. Nejaká čo? Postava? Hrad. Ja, to je hrad, aha. Použili sme také malé tekvice na výzdobu, potom sme gaštan, potom také nálepky a také ešte taký papier trblietkavý, to je na obojok. Robila som to ja s maminou, ona mi to pomáhala prilepiť. Sú tam teda dve tekvičky, ktoré znázorňujú veľryby biele. Majú namalované ústa a plutvy. Prilepili sme oči a vodu, ktorá vystrekuje zo slámky. Podklad, teda more a piesok, je nafarbená servítka prilepená. Sú tam reálne mušle. Palma je farebný papier a paličky do hrdla, kokosy sú tak čokoládové guličky do mlieka. Aj keď tento rok nebola valná účasť súťažiacich, možno pre počasie, možno pre vírus a možno pre chýbajúci sprievodný program, dôležité bolo, že aspoň vôbec sa konal ďalší ročník. Smutné je, že to možno bola posledná kultúrna a spoločenská akcia v tomto roku. Tak naplánované sme mali v podstate celoročne. Minimálne to mali byť ešte mestské kolky, potom to, tie ďalšie podujatia, ako je Mikuláš, Silvester, Silvestrovský beh, Vianočné trhy. No ale podľa súčasných podmienok vyzerá, že skutočne nebude z tohoto absolútne nič.